Motoristy pozor, 7. júl letisko Boľkovce pri Lučanci Powerfest Drag War Slovensko versus Maďarsko. Uvidíte šprinty auta motocyklov zaradené do slovenského aj maďarského šampionátu. Súťaž Car Fans Cup, meranie decibelov audio sústav, motocyklovú akrobáciu a zraz talianských aut. Hlavní partneri Monster Energy a motorové oleje Dynamax Premium. Toto musíte zažiť. Extrémna koncentrácia konských síl, unikátne auta a motocykle, krásne babiar, šialený kaskadér. Viac na www.zrychlenie.sk.